Dobra. Я вам не могу сказать, что я не могу сказать.
organizacija kako to kaže obrani. Bravo za Inka. Bravo za Inka. Ale len prvú, nie druhú.
začal taký druhý zápas, že to mohli všetko to strávali, všetko to strávali, všetko to strávali. Mario to povedzuje, všetko to strávali. Ježiš. Keď to kopal. Tak bude všetký Španielov je taký, že postupal by stále. Zastrav.
bola za. Čo je? Dobre, dobre. Celkom dobrý brankár, čo? Brankár je celkom dobrý. Niečo z neho bude. No, talent. Kariéru má pred sebou. Čo to je 27-ročný brankár? Mario má to veľký nervný práve. Mario má to veľký nervný práve. Ой! Ой! Ой!
Pomedzi nich nahrať loptu. Na to sú tam. Thank you.
Thank you.
Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Come on!
Thank you.